Početné zmeny nastali v tíme Pohronia, tie sú badateľné aj v základnej zostave. Diera v defenzíve, Horvát išiel dnes. Sú mladučkými novicmi z Podbrezovej, ktorí prišli do Pohronia, tak opak si vyrátal krok a loptu zrazil ešte do behu. Jokel. Všetko je to ale v tejto chvíli už jasné. Nedelia, teraz príliš komplikovaná rozohrávka na dlhú nohu. Stráňák, žijeme sa k 70. minúte, k poslednej 20 minútovke riadnej hracej doby, ktorá by mala znamenať snahu o okamžité vyrovnanie v podaní Pohronia. Jokel sám na... Lopta pre Mašleja, ktorý si ju chcel pustiť naozaj ihriska, následne možno ľavačkou vystreliť, ale tam ušla príliš ďaleko, ale teraz pozor, veľká príležitosť pre Pohronie. Vladimíra Neumana, ktorý podržal svoj tím. Adamovi Horvátovi doslova chýbal jeden jediný krôčik k tomu, aby sa dostal za úroveň Vladimíra Neumana. Tam by to spravil síce trošku riskantne, ale veľmi dobre v súboji s Gonsalvešom. Opäť Kambi. So začiatkom o 15. hodine Prešov, šlágri kola, hostí Komárno. Pri otočke sa za loptou znova Kambi. Pekné spracovanie lopty na prsia a okamžitý nákop smerom dopredu, diagonálny pas, ktorý smeruje na Adama Horváta. Ten sa snaží presadiť 1 na 1 proti dopredu a snažia sa presadiť v pokutovom území. Lesený 3 hráčmi v žltomodrom drese zvládol, ale loptu udržať na kopačkách. Jakub Jordán Jokel nádhernou strelou, ktorá prišla v 53. minúte. Aj keď sme futbalista, ktorý nakopáva dlhú loptu dopredu. Samozrejme už veľa času na nejaké kombinácie nebude a s pribúdajúcimi ďalšieho gambijského hráča, ktorý už Pohroní pôsobil. Šance pre Jozefa Dolného, ktorý teraz bude zahrávať od rohovej zastávky Dolného. Rohový kop končí. Sa zbavil Bonsuho. Dolný si chcel naraziť s Leňaným. A potom Luboš Kupčík sa nejak zbytočne nerozpakoval tú loptu Polsky. Bola ťažká lopta pre Daniela Pavúka. To zvládol v súboji s Diaom, opäť Jusufa Kambi. Nakopáva loptu na Mazana, ten tam je na malý moment. Tam bol ale pohotový Bajemi. Olevský svojim spracovaním nedokázal priklepnúť. Pohroniu sa zatiaľ ťažko hľadajú tie skulinky v defenzíve Komárna. Ale sú tam. Učme sa o tom niekoľko. Zápas, keď Bajemi strelil 2 góly a Komárno vyhralo na domácej pôde 4-0. Jokel váhom. Ďalšia nastrelená lopta. Zaujímavá lopta na Laminasa. Tamáš Német, ešte ale príležitosť pre Turčáka. Jeho v menších problémoch, ale dokázal si ako tak poradiť so súperom Barborom. Nakoniec bol ale odstavený od lopty, aj keď práve to je možno zápas, ktorý zaujíma aj fanúšikov rezervy Žiliny. Tu už Horvát, poslať preč. Pohronie si opäť koleduje o gól po vlastnej chybe. Už odviedol nejakú tú robotu dnes pre svoj tím. Kambi ako by bol prekvapený, že si ho vybral Horvát do kombinácie. Napriek tomu Žande Azevedo opäť vysúva Kureja. Kurejov center. Jeden gól, tak taktiež nezabudujeme na to, že rozhodca Michel vyťahol zatiaľ iba jednu žltú kartu Patrikovi Karhan. Zlý prvý dotyk v podaní Daniela Rapavého. Toto sú presne tie situácie, kedy hostujúci hrotový útočník. To nebol dokonca ani súboj hlavičkový. Stačilo loptu iba nejakým spôsobom zmagnetizovať a prilepiť ju k telu. Sa Rapavému nepodarilo. A tak môže. 83. minúta. Izek posúva dopredu, ale Bora si vyberá ten variant, že loptu navedie na stred poľa. Nechaná výhoda hlavným rozhodcom. Tam potrebujú hostia vyhrávať súboje. Ale tá lopta nemierila na Rapavého a navyše elegantne okolo svojej osy sa teraz otočil Jusufa Kambi. 4 proti 5.
Tá úvodná 15 minútovka druhého polčasu vychádza o mnoho lepšie Belasím. Výrisku ale opäť v neprospech domáceho mužstva. Veľmi rýchlo, ale... Žiari nad Hronom proti Pohroniu. No ale potom musieť útočiť ešte viac ako zo začiatku druhého polčasu. Vo finálnej fáze, respektíve možno až v predfinálnej. Aj z jednej, aj z druhej strany. Ani hra na zemi a to znamená, že Šamorinčania môžu ísť pred. O to, že Felipe Vieira bol zrazený k hracej ploche, ale všetko v rámci prostredníctvom našich kamier. Kambi teraz center na bližšiu tyč. Tam si to Šamorinčania postrážili viac menej bez problémov. Toto nebol faul ani Kambi. Petra Mazana rozhodujú o tom, že 3 body zatiaľ bližšie k týmu FK Pohronie v dnešnom dueli. Leginus strážený, ale toto by offside byť nemal. Leginus nebol zrejme faulovaný Jusufom. Ne, ale predsa len loptu zbiera Šlosár. Kambi. Nohy Adama Horváta. Na pozícii útočníka FK Pohronie. Haleková udale. Vyběhali to první polčas, které už nebudu Jurička s prehľadom zvládol túto situáciu. A ešte
ešte si prípadne pripraviť streleckú pozíciu na ohrozenie Vantrubovej brány, aby mal návrh v súboji. Jasnú brankárskú jednotku a je ňou Matej Jurička. Na lopta smeruje na Masaryka. Viniuk si loptu chcel zaseknúť, ale spadol na trávnik. Ešte žltomodrí kombinujú. Andara oklamal pohybom Jokela. Nevyzrel už ale na Kambiho. A teraz až 5 hráči Pohronia môžu zaútočiť, ale zrejme si... Biel sa snaží pretlačiť pred 16-ku, ale neúspešne. Horvát, domáci nemajú dôvod akokoľvek meniť taktiku. Od Kambiho sa lopta dostáva dopredu. Trošku to žitý zápas, keďže už sa pomaličky dostávame aj do polovice. Center. Vysoká lopta, nedorozumenie v defenzíve Prešova. Môžu to trestať domáci a bude z toho gól v 9. minúte. To boli iba 2 strelené góly v úvodnom dejstve, takže aj v tomto prichádza zlepšenie. Teraz ale Šilhár, ktorý to skúsi obalovačkou. Na tom naozaj Marek Petruš so svojím tímom zapracoval a ukazuje sa to jasne vo výsledkoch. Rozhodne sa ale nemáme na čo sťažovať. Prakticky každá veľká šanca sa skončí gólom. Horvát. Kambi. Bol atakovaný, ale loptu odovzdal Masaryk. Plán, tieto mikrosúboje sledujeme celkom často v dnešnom dueli, ale Bajtoš neúspel, keďže tam ešte prišiel Teplánový. Jasličky Hidarovi, stále Bajtoš, až napokon Jusufa Kambi. To nebola jednoduchá lopta pre Šilharta, pred ním odpratal do bezpečia Lukáš Horvát. Opäť Šilhart, kombinácia s Kambím. Čo víka Ferčíka v tomto dueli. Jantek spravil cez polčasovú prestávku 2 zmeny, keď na ihrisko poslal Komiatého a Sitarčíka na miesto Šuľáka. Kambi, musí dať aj defenzíva Liptákov, ale táto zvládla. Prehovoriť a zapísať sa do streleckej listiny, možno Macejko. Tu nakopávať dopredu. Vecami sám povedal na tom, že budú pracovať na tom, aby hráčom štiepili víťaz. Sa očakávalo, že tá minúta až bude menšia. Ale pre Timoteja je dôležité, aby v tom svojom mladom veku aj hral. Skúša to sám, ale nevšimol si Kambiho. Kudžabi. Kambi. Tento pošla na pravý kraj, tam smeruje Juraj Teplán. To im nevyhovovalo. Si už ale faul nevypýtal a Hranica môže štartovať útok. Loptu ale prišiel ešte na vlastnej. Horvát.